OK, čaute, tu je Munkel. A ja vás vítam úplne z novej série, ktorá sa volá Minecraft. Z hry Minecraft. No. Tak, budeme si zahrať túto hru, ktorú točil snáď každý. Minecraft 1.7.10. Ešte na začiatok vám chcem povedať, že ma nehejtujte za to, že som varezák. Na čo by som si kúpoval Minecraft, keď je kreknutý? No. Tak kľud, hej. No. A skin si môžem dať, ak budete veľmi chcieť. Ale nechce sa mi. Takže ideme na to. Ideme single player a vytvoríme si world. Takže dáme si, že Mumákov. Nie. Normálne si dáme, že Minecraft YouTube. Super. Survival. Toto čo je tuto? Áno. Ne. Default. Ne. Dobre. Asi nebudeme dávať. Tak toto bol taký fail. Ja už failujem, iba sme začali prčiť. Dlho som toto nehral, túto hru. Rád som si to stiahol, že by ste to mohli možno kúkať u mňa. Možno mohli, možno nemohli. Tak počkáme, čo nám tu spraví za svet. Pekné. Tak, vidíte, to som ja varezáčik. Máme tu kokos, ale celkom lagy. Tak počkajte. To vyriešim. Nie, to si necháme na 8 dáme. Alebo nie, to nechám na fancy, to sa všetko generuje teraz. To musí uniesť tento komp, no. Tak, tu sme u nejakého biomu, ktorý som ešte nevidel nikdy v živote. Volá sa Roofed Forest, čiže v preklade zastrešený les, a tu je nejaká huba divná. Aha, nevadí, to prčiť. No, tak, aby sme nezdržovali, poďme rovno na vec. Toto by som si asi mohol nie, počkať, tak si to oddialiť. Ne. Ako to teraz bolo, tak? Please. Hej, tak, dobre. Takže ideme si tu načeriť drživý. Najprv pre začiatok, viete, ako to treba. Nemôžeme nič iné dokázať. A mám ďalší achievement. Toto je proste klasická hra, ktorú ak nepoznáte, tak začínate len na YouTube. Začínate kúkať YouTube videa, lebo to je všade. Toto je všade táto hra zglbaná. A tak som si myslel, že možno aj vás bude zaujímať v mojom podaní. Tak, teraz ideme porozumieť ďalej. Tuto si krašičky. Ešte hrám na Peaceful. Hej, to proste budem mať aj Peaceful, aj nebudem, takže uvidíme. Ak by ste veľmi chceli, tak si dám normál, ale mne sa to páči na Peaceful. Tak, ako prvé si vykraftíme túto nádherný failík, zase fire, presne tak. Kto nerozumel, tak vám to preložím, fail. Som zase mal, no dobre. Tak, krásne. Máme achievemente a zabijeme si túto ovcu. Tak a dá nám krásne vonku, lebo je zlatá. Kde som videl tú krávu? Alebo nie, viete čo? Ale nie, vykašľam sa na to, nechám si Peaceful. Mne sa to tak páči. Neviem ako vám, ale tak je to dobré. Krafťak si vezmem so sebou. Lebo viete ako, mám rád, keď ma nič neotravuje v mojej práci. Tamto som videl pri tej huby, tam bola tá jaškinka fajná. Takže asi sa to vidíme v momente zakopať, ale asi by sme si ešte mali trošku dreva naťažiť, lebo ak nebudeme na torče, tak bude problém. Potrebujem zohnať uhlie a možno nejaký príležitostný iron, ak by sa nám tak ušmyklo. Mal som si sekeru aj vykraftiť, ale no tak čo už tým narobíme. No, ideme teda dole. Tu je nič. To je zmetok. No.
tu nevidím ani prdlajs, ale není tu nič. Vy možno nevidíte nič, ja vidím niečo, mám to úplne na bright. No mám to úplne na bright, úplne 100%, takže neviem, či niečo vidíte, či nevidíte. Nejaký zvuk. To poznáme zo starého Minecraftu. Trošku kopneme nižšie, ak tu náhodou niečo nebude. Ešte 3 bloky. Ešte 3 poschodia, lebo do tretí sa všetko dobrého, šakánov. Tak dúfam, že dobre počítam a ešte jeden. Tak, a teraz bude tam uhlie. Že keby taký diamantík. Ale diamantík asi na výške 60 nenájdem. Ale ešte otázka bude, kde sa zabývam. V tomto malebnom svete. Hop. Pekne. Jump. To bol jump storočia. Tu si zabijeme ovcu, muvcu. A tamto je ďalšia, takže už budeme mať na posteľ. Uvidíme. Zarežať ovcu treba. Treba ovcu zarežať. Tu je slnečnica. Kravy, ja to nechcem teraz ja. Potrebujem nejakú jaskinku. Tu sú ovce, nepotrebujem ovce, vole. Hop. No, nejaký normálny konečne biom, nie tamto. Vidím dobre, že je tam železo. Alebo som slepý ako peň. Toto je klej. Nechcem. Tak, tu je jaskina, ktorej tečie voda. Železko tam je. A tuto som videl železo, ale videl som špatne. Hej, bysťu. Ak ste takí fajn šmekri, nie kaň šmetke, ak ste takí fajn šmekri v serveroch československých a vyznáte sa v nich, tak ste ma mohli niekedy vidieť na nejakých serveroch, ale už na žiadnych nehrávam a našiel som uhlie. Ja som si zase mohol vykraftiť tú moju onu, ako sa to povie, pekne, mám to. Hop. Tak. Pardon. Bolo, čo som musel spraviť teraz. Hej. Toto zase padne piesok, takže počkajte. Čo s tým urobíme? Premýšľaj, Monči, premýšľaj. Prečo spravíme toto? Počkaj, ale ja neviem, či je nad tým voda, viete ako, takže v tom nie, ale prdím na to a toto je pre luxus tu. Prdím na to, nebude tam. Ha! Tak, presne nebolo, tu bude, no. Tak, ja som normálny už, oný, ako sa to povie. Predpovedaš počašia. Fú, to bol jump teda. Tam kašľam na sugarcane, to nepotrebujem takéto veci ja. Ale toto pridaj do Minecraftu slnečnice. Zaujímavé by ma, že či keď je noc sa zatiahnu, tak si jednu zatiahnu. What? Vidíte tie brzy, aké sú mega? To sa mi len vidí snáď. What? To čo tu pridali za blbotiny? Ja som videl, že sa niekto tam na Facebooku, nejaký československý youtuber úplne sťažoval, čo pridali do Minecraftu, nejakú Minecraft makarinu. Ale ja neviem, či to akože do tohto klasického vanilla Minecraftu, lebo to sa... Wow! To sa mi nezdá. Takéto ono je mega. Forest Hills M. Wow!
Mega, mega. Toto by sa páčilo Petrovi. Potrebujem niečo, tamto nejaká ďalšia nová kitka. A potrebujem jaskyňu nejakú veľčiu. Nie tieto, ja som tam zabudol na to železo tam bolo, ale tak prdím na to železa, nájdem ešte veľa. No čak da, no, vy snad nejdete povedať, že nie? No, tak. Budem sa snažiť, aby toto video nebolo dlhé, lebo zase to editovať akože... OK, hej, no. Pekne budeme kopkať túto uhlíčko. Sice tam bude zase nevýhoda, že keď nebudem mať tých mobov, nebudem mať XP, ale ja sa bez toho zaobídem. Ja som Munči a ten vyrieši všetko. Zapnem si normálko za kamerou alebo aj na kamere a pôjdeme handnoc. Teraz stiahujem Smite, čo je super hra, ak sa mi zaľúbi, tak, no lebo ja som ju nehral, ale videl som ho v zahraničných youtuberov na streame. Som kúkal, no tak youtuberi teda to nie sú, ale twitcheri, a možno aj youtuberi, neoveroval som si to. No tak som kúkal celkom ako halus hra. Ten Smite a keď mi to zapáči, určite vám to asi aj natočím. Nejaké také videjko, nejaké tie plaje moje zázračné. Aj League of Legends som chcel natáčať, asi aj budem. Nie len som chcel, ale toto je proste väčšie bludište. Tak ideme sa hrať na Tarzana, no. Už zapadá slnko a ja som prdlaj spravil. Mám 33 uhlia a nič z toho. Takže. Hop. Tak. Momentálne v tejto chvíľke spravím dve veci. A to. Toto. To položím tuto na zem. A nechám si to tu. Koľko achievementov tam mám. Normálne, že veľa. Normálne, že veľa. No. Hej, sliepka. Som zatiaľ lakol. Tak, ja opäť ráno. A my môžeme vykročiť do nového dňa. A ja rozmýšľam však. Idem do jaskinky, ale to radšej si nespravím. Hlavne, že si spravím posteľ. Toto je malino. Zo všetkého. No to by mohlo stať, no to je veľa. Dám tak polku. Tak to môže stačiť. A ideme na vec. Nekončí. Toto už doničím to, ne. Ono to muselo skončiť. Prdlajs. No to je uhlia teda. Musím uznať. No tak. No, hop. A to by malo byť všetko. Musím teraz šadiť. Čo mi šíbe? Musím teraz ťažiť všetko. Všetko, čo mi príde po ruky, zásoby. Zásoby treba. Musíme byť proste najbohatší na tomto svete. Aj keď sme tu sami. Ale musíme byť najbohatší. Yeah. Tak, všetko to zozbierame po ceste naspäť. No a takto to budeme pekne žiť na tomto Minecraft svete. No.
Ouch, yes. Tak, uhlia už máme pres tak, ako sa tam tak kúkam. Tak tento bordel si odložíme. Tu potrebujem len dôležité veci. Tak. Mal som si zoberať crafting table. Jak som sa povedal mine table, ja už som z tohto blbec. No. Nejaká voda teče. Nejaký rieka castle. No, zase kľud. Nemôžeme toľko to uhlia až mať. Nenormálne. No. Tak a takto sa ťaží uhlie. Jednoducho prídete do jaskyne, skočíte do jaskyne a nájdete tam uhlie. A to železo som vyťažil. Hej. Zvuk. Keby nájdem taký dungeon, kokos. Nie dungeon, jak sa to povie, vstup do endu. A to by som musela endermanov zháňať, ale tak to by mi bolo jedno. Fú, toto je nenormálne rozlahlé. Ne, počkajte sekundičku, dobre, pohode. Všetko je v poriadku. Všetko je v absolútnom poriadku. Natáčam už 17 minút, chápete? 17 minút. Ako 20 minút môže mať okolo táto časť a potom za kamerou toto celé vyťažím a niekde sa dostanem na povrch a potom začneme hľadať dom. Ešte hore je dačo, ale najprv musíme preskúmať dolok. Potom sa vrhnúť na horok. Tak. Toto všetko to musíme osvetliť krásne, aby ste videli. Tak. Časť otázky Minecraftu. Posúva si dole na lište veci do rúk guličkou na myši, alebo číslami. Je to praktickejšie, mne sa to viac páči. Akože hej, a to som nespravila akože myšou. Ne. Naozaj. Verte mi. Myšou, to je trapas proste. To je viac easy. Neviem, či je zase hardcore. Posunúť si to akože keď kliknem do jednotky, ťuknem, ale tak... Prečo nie? Hej, jasné, chápem vás. A rúpne mi krumpač, prdiel. Ale akože teraz som zmaletený, skade som prišiel. Sem dáme torču. To je toto krásne. Tam hore niekde sme mohli ísť tuto. Tak si vezmem túto kabelstoníkek. Hop. Počkaj, to je zle, takto. Ne, vole. Hop. Keby sa pýtate, čo znamená vole. League of Legends. Herdin. Ja som parkour skilla. No a rúpol krompáč. Ja už hovorím po česky automaticky. Neviem. Som blázon. A nehambím sa za to, ale ja som to celé vyťažil rovno krásne na ako mi vyšiel krompáč, takže ja
Vlastne aha, tak nie. To sa len tak ešte nahliadnem, hej. Hop, hop, hop. Nevadí. A to ide niekde hore. Tam je podľa mňa vonkajšok. A, tak nebude, lebo to je zase dole. Ja počujem sliepku, takže tuto sme niekde nad povrchom. Úplne kúsok nad povrchom. Z toho uhlie to už akože môžem nechať. Už sa zase nepokakám z toho. Toto dáme lampáž, no aj toto železo, no, tak not bad, no. No, to som si je prdol naozaj to len ústami. No, tajto sa myslím, že ide von. Áno. Áno, áno! Ne. Kade? Kade? Tade. Hop. Musím ešte najvyššie proste. To je zákon. Kade? Oh god. Ja počkaj, nie to je to. Ja už si to pamätám. Jasne, tam sme zoskočili dole. Jasne, chápem. A to je to. Áno. Tak, ku koncu videa krásne zoberme vajco a zabijeme sliepku. Áno, je to tak. Počkajte, tu je čo? Či tuto sa pozrieme? No, tak toto je jaskyňa. Ale to už to si už zahrám za kamerou. Takže, ak sa vám toto úvodné video ľúbilo, dajte like. Budem za to veľmi, veľmi moc rád. Ak sa vám neľúbilo, tak dajte dislike, ale povedzte prečo. Nebojte sa. No a ako že si ste teda pozreli a uvidíme sa na budúce pri Minecrafte alebo pri nejakej inej hre. Čaute.